sobotu 12. apríla sa areál strelnice pod veterným mlynom už po 17. krát stal dejskom streleckého podujatia pod názvom Holícka líška. V mene organizátorského športovostreleckého klubu sa účastníkom v úvode prihovoril predseda klubu a riaditeľ pretekov Ján Lisi. Veľa zdaru, bezproblémový priebeh a presnú mušku zažila súťažiaci aj zástupca primátora Rastislav Caletka. Svoje umenie prišlo predviesť 18 vyznávačov športovej streľby z Holíča, okolitých obcí i vzdialenejšieho regiónu. Prevažne mužským účastníkom konkurovala jedna zástupkyňa nežnejšieho pohľavia. Súťažilo sa v malokalibrovom štvorboji v disciplíne redukovaná líška, srnec, kamzík a diviak na 50 metrov bez opory s pevnou i voľnou oporou. Prvenstvo si vybojoval Štefan Flux mladší z Chropova. Zo 400 možných nastrelal 398 bodov. Druhú priečku si s nástrelom 395 bodov vybojoval Marian Haramia zo športovostreleckého klubu Malacky. Obod menej získal otec víťazného strelca Štefan Flux starší. Na ďalších dvoch priečkach sa umiestnili Boris Vyskoč zo Skalice, a Peter Šurek mladší z domáceho športovostreleckého klubu. Jediná ženská účastníčka Dana Jurkovičová z SSK Vývar Holíč obsadila 9. miesto. Trojica najúspešnejších získala pohárové ocenenia, ďalší dvaja umiestnení strelci si odnesli vecné ceny.